Asi sa zhodneme na tom, že tá dôvera je kľúčová pri realitnom biznise. Podľa mňa je to o tom, ako tú prácu človek robí. Keď mu klient volá, dvihne ten telefón, aj keď nedvihne, alebo zavolá naspäť neskôr, keď má klient hociakú otázku, keď proste ste s tým klientom stále v kontakte, dozeráte, či je všetko v poriadku, čo sa týka, neviem, banky, nejakého katastra, nejakých zmluv a tak ďalej. Keď ten obchod dobre dopadne, keď je ten zákazník alebo klient teda spokojný, či už predávajúci alebo kupujúci, tak ja si myslím, že tá dôvera sa jednoducho prirodzene buduje. Tým klientom sa venovať, stále byť tu pre nich. Musia byť stále informovaní o každej fáze obchodu a o všetkom. A vtedy tá dôvera sa podľa mňa vybuduje nejako sama prirodzene. Čo vlastne klientovi hovoríte a podľa vášho názoru je rozhodujúce, prečo sa rozhodne spolupracovať s vami? Volal mi jeden klient, stretol som sa s ním a povedal mi, chcel by som predať svoju nehnuteľnosť. Myslíš si, že je ten správny čas, alebo mal by som ešte počkať? Bolo to začiatkom tohto roku a ja som proste tušil, že tie nehnuteľnosti ešte možno vystrelia hore, lebo v podstate tá ponuka nie je žiadna. A som povedal, myslím si, že veľa maklerov by sa tak nezachovalo a povedal, jasné, predaj to, aby nejak krátkodobo tú províziu získali. Ale ja som tomu klientovi povedal, že ešte počkaj rok. A on mi povedal, že si to váži. Že som v podstate ho nepresvedčil, aby sme tú nehnuteľnosť predali a aby som ja proste nejako získal tú províziu. Ale on skutočne počkal, ozval sa mi po roku a povedal, tak teraz naozaj už tú nehnuteľnosť chcem predať. A som veľmi rád, že si mi takto poradil a myslím si, že takto som si nejakým spôsobom vybudoval u neho dôveru. A bol som prvý, ktorému sa potom ozval, že poďme tú nehnuteľnosť predať.